Šialenstvo začína. Poprosím asistenta, režie. Vidíš? Ja som pochudol. Jau, mi to chlpy zachytilo tam. Je po prúde či proti? Po prúde. Horný to hrom. Ja som sa zastavil na tom. Ja nekúpetím. Nenadávaj. Ešte sme suchí. Ešte to napíšu. Tam sa snažím vykočiť. No, tak sa snažím. Aj tam ďalší je? Nie, oteká to ďalej. Pekne rovno. Ach. Ha, super! Dobre. Základ je rovno tam behnúť, no. Ja aj kamerujem, kde som sa ja díval. Až trošku to dobrá voda vyzerala by do píše. No. Tam je aj našťalo dovnútra. Ver. Tam čo je? To nás tam menšia. Trošku uber. Ideme krížom. Ber a vyrovná. Tak ale uber. Boha, sa nám to ide, áno. Tak ešte sme neprešli všetky, ešte 5 máme. Trošku doprava. To nevodí už na Boha. Ako? To nevodí na Boha. No. Aj ty máš? Najbal naštrekal aj bokmi. A to sme bez záťaže. Tak ale to je dobré one. Tak hajnačka dopíše, vyššia. No, trošku pribrzdí. Dobre. Jak hajnačka v tom regulovanom korite. Nie, nitra. Čo sme boli tedy pozerať, vieš? No. Ja uber, lebo sa točíme. Len tak nechaj poprde, ja to zaberiem a uberem, vieš? Lebo to nestíham karovať. Máme vody v člne. Pomerne dosť. Pomerne vody. To je asi malá, štvrtáč. Uber. Teraz to je asi veľká na to, nie? Myslíš, že toto je haď, akože toto máme? Tak to podľa je malé a veľké časane. Akože hým to je tiež haď? To je zdravý veľká. No. Teraz sem po prúde. No. Hrebeňom. Jedine. Koľko? O, To je pení vonáko. No. To je tá urovaná. Musíme zaberať.
Dobre, dobre, dobre. Dobre. To bolo asi to najhoršie, nie? Tu už je aj ten drobný valček, no. Tam vyzerá byť dosť hlboká voda pod tým. A vieme ťa ostrať? Most bude pred nami. A toto je to minimum vody, čo musí byť. 64 bolo. Za väčšiu vodu? Nie, 50, optimum je 65. Aha. 50? A to je optimum, to môže byť už zase iná ako godina. No. Ale tam je písané, za veľké vody sa robia valce, vieš? Že za malé vody to bude také naodrenie, no. To je pomerne rýchly úsek toto. To hej. Ešte jeden veľký by nás mal čakať, nie? Á. Viem tam. To boli len dva veľké, nie? 3. 3? Tento je ten veľký, nie? No, tam je voľaký Tesne ti vedľa toho konára. No ale stredom, nie? No, stredom. Takto do toho prúdiku. No. A to vyzerá bez valca. Hej, ale to až sa nemusíme. No však jasne. To je oboha bez Ah! Kokoro, to bol dobre prijebaný. Pozor. Pozor, konáre. A však je už tu, aha. Hovorím, že... Nie, tam sú schodíky. A vyzerajú, byť. Aha, môj. Ty sa konáro? Ty sa toho tak. Toto bol asi najrýchlejší kilometr.